nakoľko ja som skôr mám v obľúbe akože bitevčičky a dedečka a lietadlovečky a krížničky tak hodne, hodne málo, tak ona sa udiala taká vec, že ten, kto sleduje pravidelne, tak vedel, že posledné dva dny som sa snažil vyexpiť na druhom mojom účte. To znamená na Niku You Will Hate Me som sa snažil vyexpiť úplne na novú lineu až po Wustra, americké krížniky, takisto lineu až po Moskvu, keďže som ju tam nemal a nemal som tam ani jednu ruskú lodičku, a takisto lineu až po celú Veneciu, celé italské krížniky, takže som si dal takú úlohu, že dlho som nič neexpil, tak si vyexpím rovno 3 nové desiatky a musím povedať, že mi to trvalo dokopy tuším nejakých 60 niečo hier, úplne presné číslo možno hodím potom na Facebook, koľko mi to trvalo na všetkých troch lineách dokopy, aby som mal doslova z nuly, keďže som tam nemal žiadnu z tých lodí, tak z nuly som úspešne doexpil 3 po 7 10. Toto bola posledná hra so Sietlom pri expení, hral som s pánom z Fimry, to je tzv. Legendary Clan, ktorý vznikol náhodou a on náhodou aj zanikne, ale to o tom si povieme niekedy na budúce. Každopádne, toto je posledná hra, kedy v podstate mi fakt akože Slešik pomohol s tým Jiningom, že hovorí, že bude brať smoučík, aby som teda akože mohol niekde ako voľne farmiť a strieľať a všetky tieto veci. Že ako bude robiť ten spotting systém pre mňa. Bude pekne behať predo mnou a akože asistenčné služby, SOS, volajte. A celkom mu to išlo, musím povedať. Jako toto bola celkom taká akože milá hra. Popravde, ten priemer v podstate na Sietlovi mám oveľa menší ako napríklad na tej devinové Brindisi a podobné veci, lebo ten Sietl fakt je taká veľmi, veľmi špecifická loď, ktorá buď potrebuje strašne takých trošku hlúpučkejších nepriateľov, aby ste si doslova mohli farmiť tú lebu, či tým toho nechcete, alebo v podstate potrebujete úplne takých vašich teammateov, ktorí potankujú za vás a vy len to budete dožierať, pretože nakoľko ten Sietl není veľmi pancerovaný, nakoľko to má oblúčiky, nemá to fakt rýchle granáty a všetky tieto veci okolo, tak a hlavne nemáte ani torpeda, takže vy sa s tým ani nemôžete pustiť niekde jolo do niekoho iného. Dokonca ani len do bitevky, že ja tu si robím rýchlo nejakých ľahkých 80-100 tisíc, takže takto to veľmi nefunguje. Každopádne enemáci boli proti nám, boli 3 dedečka, bol stred mapy a presne to je to, že môj spod je 9,6 km, je to tam vidno. Na 9-kilometrový radar, takže keď som si automaticky podišiel trošku do toho, hovorím svietim, tak som si pustil svoj, aby tým pádom som sa za chvíľku zakryl. A samozrejme, Östergötland bol prvý. To je zase dobrá poznámka, nezapínať v podstate radar hneď, keď zasedíte, treba prejsť. Pretože väčšina ľudí to má urobené tak, že ten radar v podstate má nižší dosah odhalenia, ako je vaše vlastné, ako je vaše vlastné, to znamená, musíte ja takisto trošku dopredu, aby ste mohli normálne fungovať a normálne strieľať. Už niekto trafil a ja som sa ešte snažil rýchlo, tu sa tam zapálil a hneď prvný krev. To je dobré, keď ešte to dedečku. Hlavne do dedečka, hodne to pomôže. Videli ste, že rovno keď som vchádzal do toho smoku, tak automaticky zapnuté hydro presne kvôli torpedám. Toto bola celkom zábava. Tu som po ňom kričal, že nech tam nechcipne, lebo je po hre. Jako, pretože ako keď nebude mať tie oči, tak to zasa bude na tých mojich, akože, z mojich teammatech a nebude to úplne najlepšie. Viete to sami. Došiel radar z Puerto Rica a prečo hovorím, že z Puerto Rica, ten Salem je napravo. Ten Salem je 12 km a Salem má radar 8,5, takže bolo jasné, že keď si pozrite tú minimapu, napravo dole, ja vám to zväčším pre tieto účely, aby ste to videli trošku väčšie. Pre tento replay, tak tam vidíte, že posledná pozícia lode, ktoré mám zapnuté, je Puerto Rico, bolo odhalené, keď prichádzalo k ostrovu. To znamená, viem o tom, že je tam 10 km radar. Presne využil tú situáciu, že mám oblúčiky, aby ma nebolo vidno. Pozrite sa aj na to, ako sa snažím nenápadne vojsť testu ešte trošku, testu prednú časť, aby som a prehádzoval to ponad skalu. Lebo toto je práve tá pointa, hej? Toto je reálne robiť. Bez potu doslova si takto pekne strieľať. Teraz sa urobilo to, čo som nečakal.
to Puerto Rico bolo spawnuté. No, presne tam, ja som ho tam fakt nečakal, ktorý postal na opačnej strane mapy, keďže nikto nevidel. Tak ostalo tam takto Puerto Rico, takže začal teraz môj fakt. Hneď prvú mi šupal za polovicu HPček, pretože Puerto Rico má fakt silné dela. Takže to je situácia, že Puerto Rico má veľkú nevýhodu v tom, že ono horí ako bitevka. To znamená, nehorí nikniček, ale horí fakt minútu ako bitevka. Takže v tomto prípade je to celkom milé. Ja som sa tu snažil ešte rýchlo. Všetko, čo vidíte, na všetko chcete proste strieľať. Vaša pointa v podstate s týmito ledami je fakt hečkový pán. To si bohužiaľ nevyberiete. Toto sú presne také tie krížniky. De facto robí toto s každým jedným krížnikom, ktorý je v tej hre. Postaviť sa za ostrov tak, aby ste potrebovali. Teraz Puerto Rico sa bičilo. Čož v podstate vidíte, že nesom odhalený. Tým, že mňa kryje tá predná skala, mňa nemá čo rozsvietiť, lebo za nami není nikto, tak Puerto Rico v podstate absolútne netuší. Teda ono tuší, možno odkiaľ strela mala na aj to bolo teraz ten výstrel, ktorý spravil na mňa. Absolútne to bolo bez akéhokoľvek de facto. Vystrelom kade tade halabala. A pozrite sa na to, čo sa deje. Je v podstate chvíľka po začiatku hry a mám 85 000. Toto je ten veľký oblúčik až na Musashi. Až na tú veľkú vzdialenosť. Puerto Rico som preto, pretože mi začalo. A práve tu si dávam pozor na tú vzdialenosť, aby som sa znova na Puerto Rico, pretože ja s tým úplným brocédom k nemu. A už tá prvá salva, ktorá mi zobrala polovicu HPček, bola fakt akože dosť prúser. Keď si všimnete, čo robí Slash, tak Slash stojí vedľa mňa napravo a doslova im tam púšťa torpeda, ale tým, že je tam nenápadne zakrpený a nestrelá, len púšťa torpeda, tak doslova ich spotí. To je to, čo dialo na pomoc. Keď hráte divíziu, že niekto z tej divízie proste hrá takto fakt hodne pre vás, to je nejako to sa doslova XP samo, samozrejme musí k tomu byť aj super, akože doslova, že pri tuto jeho Puerto Rico musia rozhodliť dopredu, to ja už sa teraz snažím natáčať a uhlovať. Samozrejme, nejde až tak šialenou rýchlosťou. Boom, prásk, 13 000 dole. To je práve to, ktorá je. Ja som sa ho snažil rýchlo ešte zapalovať, pretože moje granáty nemám takú silu a teda nie je taká šialená, aby som tam tým napečkami to mal spodobiť. Problem solved, sir! Any closure founder? Aktuálne pustený heal. Nenápadne tretí kill, 118 000 damage. Jako so Sietlom. Jakože za necelých 8 minút hry, není špatné. Ja ma to chciplo. Bohužiaľ začal cyklon, je to vidno. Ja som odhalený na to, že nikde je to ten plán. To je práve to, čo si musíte vždy všímať. Že ste zasvietili a vy svietite vlastne po výstrele. Už teraz Slash sa ešte pustí do útlandu, samozrejme. Oni sa tam tuším uvidia, takže oni... Ja sa snažím Slashovi pomáhať, ako to ide, pretože... Ako predsa len treba si chrániť... Je ešte ako... Hodne dobre robí pre vás, tak... Ako prečo by ste si ho neochránili. To bol dosť takých v podstate... Akože strašný výžer. Nakoľko po ňom strelal aj Vladivostok, ešte aj Slash, tak to bolo dosť také, že kto bude ten šťastný, ktorý ho zabije. Mne v rámci môjho expenia je fajn, že ten kill pripadlo mne, takže celkom môžem povedať, že začiatok hry veľce príjemný, veľce dobrý. 4 killy a 123 000 damage v podstate za ani necelých 9 minút hry alebo 8 minút a pár sekúnd hry. Fakt není úplne špatné na to, že keď si odmyslíte prvú minútu, ktorú sme išli na pozíciu. To je tiež celkom podstatné, pokiaľ sa na tej mape postavíte dobre a viete, akú máte loď, viete, čo tá loď dokáže, tak automaticky aj tá pozícia od začiatku hry na tej mape je dosť podstatná, kde budete. Hovorím, všetko ale závisí na tom, či váš spoluhráč je schopný proste robiť niečo navyše, alebo nie je schopný. Ja som to pustil hydro, to bolo presne kvôli tomu, že keby náhodou to Z-ko naposledy bolo spotnuté niekde pri strede, je to vidno na minimape, hovorím, keby náhodou Z-ko došlo,
tak, alebo poslal torpeda, tak aby teda, akože bolo vidno torpeda, nerad by som chcipol, keďže mám level 20 000 zapečiek. A v tom cyklóne je výhoda pre mňa, ako keď presvietl, tým, že mám spot 9-6 a v cyklóne 8 a radar je na 9, tak automaticky je ten spotnutý, tak pri radare odchytím všetkých. Tu vyšiel žambár, ktorý ja som nevidel, Slžiš ho videl. Ja som si počkal, ja som schválne zapol radar, aby som ho videl na 3 km skôr, pretože tým pádom, kto má radarovú loď, tak automaticky alebo predĺžené videnie. Tu som sa práve bál, aby ten žambár, pretože to je zase dobre vedieť, vaša loď aktuálne svietl má odhalené 5,9, to znamená ako náhle dojde bližšie. Ešte ma není vidno a teraz prísť sa čo zastavím pri tom výstrele. Hej, okamžite zase tu odhalil. Aj napriek tomu, že som smoku, to je práve to, že ten smoku ja som sa aktuálne celý čas pozeral na to, kde mi je, ale keďže nám je všel náš Vladivostok, tak som sa fakt snažil tomu Vladivostokovi pomôcť. The ship is on fire! Ten žambár absolútne proste ma nevšímal. Niečo na farme na ňom bolo, to bolo fajn. Medzi tým sa tu objavil ešte aj Čapajov. Šiel z opačnej strany. Problem solved, sir. Toto bol taký trošku trollshot. Ja to vždy tak skúšam, že či tí chlapci sa budú točiť, lebo väčšina ľudí robí tak. Ona po vás síce vystrelí, ale strela zadnými a potom im to nedá a normálne sa doslova sa otočí na tie predné delky. Ja už som dostal spojenca, mám tam Hozyho. Toto bol môj kraken, ktorého mi vyžral žambard. Doslova. Tak si hovorím, super, mohol som mať krakena. Hovorím, taká škoda, celý čas nestrela potom Čapajevovi, ale on potom nestrel, ne pretože by mi nechcel pomôcť. Ale presne preto, že žambard bol v cyklóne, to znamená, oni ho nemali asi na dosah a zjavne ho nevideli. Bali ho bohužiaľ 8 km a keď ho uvidel, tak rovno po ňom vystrelil a to už bolo dosť na smolu vo chvíli, keď do ňo doletela tá veľká salva a do mňa ostalo 800 apečiek. Ja som mu síce poďakoval s nervami, že teda díky moc. Teraz to je vidno, som odhalený, to znamená, dedečko ma svieti, keďže nevidím salama, tak je to len dedečko. Mám radar za 3 sekundy necelé, takže automaticky pozerám sa tam, myslím, že radar je tam, dedečko je tam, takže slyším, že ja chcem toho krakena. Samozrejme, dedečko vidím len ja z radarovi a potom každá odpovedá. Medzi tým sa ma snaží zabíjať ten salem. Ja sa vím fakt, chcem toho krakena. Aj pozri sa, jak som ho netrápil. Poď! No, je tam, lebo to už som normálny. We've sunk an enemy destroyer. Kraken tam je, teraz došiel si Salem, ktorý je na mňa plný. Problem solved, sir. Jaké bomby mi začal dávať a toto v tejto situácii pri mojich HPčkách, keď nemáte hill, nemáte nič veľa, domy obidve predné veže. Keby som mal torpeda, keby som mal niečo, čokoľvek, tak som spokojný, ale ani prd. Zapol som hydro, aby aspoň bolo vidno poza tú skalu s tým, že bolo by aspoň super, keby sa mi ho podarilo naramovať. V tejto chvíli by bolo pre mňa úplne najlepší trade na svete, mu dať proste ram. A bolo by úplne jedno, či ma bol zabil, alebo ako teoreticky, či by som ho bol zabil celého, ale ten ram by mi bol. A snažil som sa fakt odstaviť na stredu, že ma čo bol neurobiť. Bohužiaľ jeho sekundárka ma zapalila. A jeho sekundárka tak čupol ešte ram. Niečo šupol, tak bohužiaľ na ram to nevyšlo, fakt chýbalo tam, je to vidno aj na tom pohľade, chýbalo tam pár metrov, aby som tam doslova došiel, ale keďže som mal fakt úplne minimálne HPčka, tak v tejto situácii už v podstate, to bolo hodne o šťastí. Samozrejme, Salem dopadol spôsobom takým, že presne hore, ak sa k nemu blíži pán Jean Bartik, a Salem o ňom nevie, pretože Jean Bart bol za skalou, takže on vôbec netuší, že tam je. Tak Salema, pokiaľ sa dobre spomínam, tak tá bitka končí presne tým, že Salem urobí ten. Ešte používam slyšové torpedo a žiadna ti godový pino. No, každopádne. Dobre, tak ja musím poďakovať Slyšikovi, takto dopadla celá bitka.
183, celkom fajn, nemôže sa človek sťažovať. Podstatné ale na tom celom je, že 20 000 základných expov, 15 000 fričov vďaka vlajkám, takže fakt expilo sa úplne super. Samozrejme prvý a Slash dostal dokonca tretie miesto, takže je fakt vidno, že aj keď hral doslova na mňa, tak aj tak si stihol porobiť aj vlastné veci, takže fakt akože tá to divízne hranie pri expilných lodi je hodne prínosné pre všetkých. Je vidno úplne každého, koho som trafil tam snaď. Je tam 9 trafených lodí z 12 kompletne. Yamato, Čapik, Salem, Musashi, Jambard, Jutland, Z52, Ostrgotland, Bismarck, Puerto Rico, všetci podostávali svoj diel, takže super. Nejaké kreditíky boli a keďže to bola hra, kde sa expilo, tak samozrejme do XP nebolo. Toto je výsledok celého XP a to vám to prehodím na ten lepší obrázok, kde je vidno, to bola posledná hra zo sietlom, práve tá spodná, tá druhá, potom dokončené Brindisi, kúpená Venecia, na to prehodený Donskoj, je vidno, že je tam priamo už Moskva v prístave, takže ten cieľ, ktorý som mal, že pre XPIč v podstate úplne tri nové linie, vďaka fričkám, mal som tam cca, pokiaľ sa dobre spomínam, niečo okolo milióna voľných expov, za milión voľných expov som dokázal vyjazdiť tri úplne celé liney, to znamená celé ruské križníky až po Moskvu, celé americké ľahké križníky až po Ústra a Italov od Týru 7, to je od Zary až po Veneciu, takže moja dvojdňová expiaca session na druhom účte bola úplne úspešná, mám tam všetky tri nové desinky, takže maximálna spokojnosť z mojej strany. No, kredity zmizli, bolo ich tam nejakých 100 miliónov, ostalo asi pol milióna nakoniec po kúpení modulov na Moskvu, každopádne takto nejak to celé dopadlo, max spokojnosť úplne a hlavne tie expy s tými vlajkami sa hodne vyplatia, takže na to, že ja fakt nie som úplne presne križníkový hráč a mám radšej také tie veľké ťažké bitevčičky, prípadne sneaky piky dedečka, alebo keď som akože veľmi nahnevaný a tilt, tak lietadlovečku zoberiem na niekoho, tak max potešila táto hra, takže dúfam, že ste si užili príjemné hranie a my sa vidíme niekde príšte na streame, priatelia. Díky moc, majte sa pekne a čaute.